Vítejte v Ostravě, v třetím největším městě v České republice. Předovšetkým známe svým banický historie, jak mám byť správny po česky, tak to by mali byť horníci, pretože prečo nie, lebo sú asi v horách, nie? A my sme sa rozhodli tentokrát sa vydať do Kauflandu a porovnať ceny produktov na Česku a na Slovensku. Tak sa poďme vrhnúť na to. Ja chuju som si zas neskontroloval mikrofón a nenahralo mi zvuk a nemám šancu zistiť spier, o čom som kecal. Ale zhruba som hovoril o tom, že som si nerobil nákupný zoznam, ale že budem hľadať 10 tzv. Tradičných československých až slovenských produktov a že ak budete chcieť, aby som porovnal na budúce nejaké produkty, tak mi ich napíšte dolu do komentárov. V Kauflande majú tiež tieto píp srandičky a my to môžeme tiež použiť, lebo máme českú Kaufland Card vďaka kameramanke. Takže prvé také, čo považujem za československú klasiku, je pašteka Majka. Čiže to zoberieme a porovnáme. Čiže jedna stojí 9,90, to je také drahé, že 9,90 eur. Ale zoberieme jednu. No, takže tu máme jednu z 10 výrobkov, teraz sa vrhneme na ďalšie. A tu najbližšie sú sladkosti, takže porovnáme tie sladkosti. Také československé, čo považujem, je študentská pečať od Orionu, keďže to asi pozná úplne každý a stoja zhruba 160. Tak veľa. To už sa oplatí kúpať len v akcii, alebo vôbec. Radšej vôbec. Horká čokoláda je najlepšia. 70% kvalitná. Takže to by bola druhá položka z porovnávaní. A teraz sa vrhneme na ďalšiu. Tuto budem považovať za jednu. A to sú výrobky od Sedity, a to sú horálky a Mila. Stoja úplne rovnako, 17 korún. Čiže to je tiež taký ďalší československý klenot, čo pozná úplne každý. A dá sa kúpiť aj v Česku, aj na Slovensku. Tretí, ďalší taký československý výrobok by som považoval tieto čipsy, avšak na Slovensku sú to Slovakia chips a tu sa volajú Bohemia, ale vzhľadovo aj chuťovo ako rôzne príchute sú to úplne rovnaké, úplne všetko. Jediný zmenený názov je Bohemia a Slovakia chips. Takže to budem považovať ako československý výrobok a keď sa to niekomu nepáči, môže dať dislike. Ideme ďalší výrobok a to sú alkoholické výrobky, ale toľko vína, to keby som všetko pokupoval, tak by som mal doživotnú zásobu vína, ale to nebudem robiť. No a hneď pred sebou tu máme ďalší československý poklad, čo proste je klasika, každý to pozná, každý to kupuje, každý to má rád a to je Kofola, miliónkrát lepšia ako nejaká Coca-Cola. Tá stojí 11 korún za liter. Môže byť celkom fajn. No toto je 2,25 balenie, takže to zoberieme. Tak. Keď je v akcii, to treba brať. To iba vtedy sa oplatí. Uvidím, ako to bude na Slovensku, či to bude alebo nebude v akcii. Tu ideme do najväčšieho pokladu Slovákov a Čechov, to je alkohol. I keď Česi, tí radšej majú pivo a Slováci tí majú radi pálené ako túto švestka. No, tak to asi ťažko, to je slivovica. Žiadna švestkovica, aj keď to Češi volajú slivovica. Ukradli nám názov, Češi nám ukradli názov, tak my im budeme kržadnúť. Áno? Vy točíte nebo fotíte? Natáčame na YouTube porovnávačky. No tak sme boli s BSK upozornení na to, že tu nemôžeme natáčať, lebo proste niečo z GDPR alebo čo, tak budeme sa snažiť natáčať iba produkty a ceny a tak som zaskočený, nevedel som, že niečo také existuje a akože už tu ani moc veľa ľudí není, ani nič a vraj to máme robiť tajne alebo čo, ale tak aj tak má, neviem, niečo z GDPR, veď toto je verejný priestor, tak kebyže to bolo súkromný, že by to bolo niečo, akože neviem, či sa obchody berú ako súkromné alebo čo, ale
Tak sa budeme snažiť len tie výrobky natočiť, no. Nič iné. Moje komenty budú len akože v pozadí, no. To je všetko. Sme tu príliš neskoro, rožky tu už nemajú, ale jeden stojí 2,80 korún. To je celkom sranda, že tu nie sú rožky. A tak už sme príliš neskoro, no tak zapcha, no teraz nemôžem. Tak rožku dáte takýto tavený syr, my zoberieme tento, lebo aj na Slovensku sa vyskytuje a stojí 27 korún. Čo ďalšie, čo považujem za československé, to je tatarka, lebo v zahraničí sú poväčšine len majonézy a tatarka klasická Hellmann's, to stojí 97 korún. Ale tu brať nebudeme, to nepotrebujem. Nepotrebujem ju. Ďalšie také, čo je v československé, čo pozná asi každý, čo každý z nás tým vyrastal, sú kostici. Ešte stále fungujú, existujú a sú za 22 korún. No a posledné z nášho zoznamu československých výrobkov som si vybral Jupi. To neviem, či to je ešte česká alebo slovenská značka. A pozriem. Je to československý, hej. Je to československá značka, vyrába to Kofola. A sú to 60 korún. Jeden kus. No, tak máme donakúpené a mám teraz také zmyšlené pocity, však scéne z Besto, jak ma zastavil, tak dal mi chrobáka do hlavy, že čo s tým GDPR a iné sračky. Keď sa vám toto video páčilo, môžete aj like, odber, zdieľanie, po prípade napíšte koment, povedzte, čo si o tom myslíte, či dobre sú tieto porovnávačky a ja sa s vami lúčim, teda Zedník sa s vami lúči a zase pri ďalšom videu, čaute sa. To je z tohto videa všetko. Môžete odísť. No, nie. No však už na čo sa dívate na to video? Ja už len tu si dám tašku do auta a už máte končiť. Už nemusíte sa pozerať toto video. Vy sa ešte stále dívate? Keď sa dívate, tak dajte odber, nie? No nie? No, musíte sa dívať furt? Dobre, tak sa teda dívajte.